Úhorky chránia váš mozog. Znižujú riziko rakoviny. Bojujú proti zápalom. Majú antioxidačné vlastnosti. Osviežujú dých. Riadia stres. Podporujú zdravé trávenie. Udržiavajú zdravú váhu. Podporujú zdravie srdca. Recept na uhorkový šalát. 3 kg uhoriek, 400 g cibule, 4 strúčiky cesnaku, 4 polievkové lyžice octu, 4 polievkové lyžice kvopru, 3 polievkové lyžice kryštálového cukru, trošku korenia, 3 lyžičky vegety, 4 kusy štiplavých zaváraných feferoniek. Uhorky namočíme do studenej vody po dobu 10 minút. Potom ich poriadne umyjeme a necháme v sýpku odkvapkať. Po prípade ich osušíme utierkou. Cibulu nakrájame na menšie kocky. Cesnak nepretlačujeme, ale tiež nakrájame na drobno. Do veľkej misy dáme cibulu, cesnak, nastrúhané uhorky, pridáme ocot, nasekaný kvopor, cukor, vegetu, 4 kusy štiplavých zaváraných feferoniek a korenie. Všetko spolu premiešame a necháme odstáť pol hodiny. Po pol hodine ešte raz zmes premiešame a môžeme plniť do umytých pohárov. Poháre dôkladne uzavrieme. Dáme ich do konca s vodou, ktorá by mala byť do polovice pohárov. Od bodu baru odsledujeme 10 minút a necháme sterilizovať. Potom poháre vyberieme. Skontrolujeme, otočíme hore dnom, zakrieme utierkou a necháme vychladnúť.